Pokiaľ niekto nevie, čo mi dať k narodeninám, asi je tuto Bibi, tak a ja toto. Taký Ryanair je štedrý, že za naše 2,5 hodinové meškanie nám dali takto kapučínko a muffin. Ešte sme museli doplatiť. Už sme pristali v Barcelone a prvá zastávka bol Mekáč. Také veľké máme batohy, že my sa ani nenacpeme do tohto výťahu. Takže dobré ránko. Včera sme už nenatáčali, prišli sme okolo 12:30 na ubytko, kde nás tu čakala naša úžasná hostka Amanda, za čo ďakujeme, fakt bola milá. A teraz ja tu sedím takto na terase, kde je takýto úžasný výhľad a takto si tu robím make-up. A potom vám dáme naše room tour. Vítajte u nás na ubytovaní. Máme zdieľaný byt s Amandou, ktorá na celý víkend odišla preč, takže máme vlastne voľný byt. Je to tu úplne krásne. Najlepšie zrkadlo. Obrovská terasa, nádherná. No a má tu aj takto kuchyňu, kde nám pekne vyhradila aj miesto. Keďže sme si dneska kúpili toľko ovocia. Amanda proste žije na Pintereste, lebo proste tieto všetky taniere a poháre, to je proste úžasné. No a táto moja kutica, lomeno sauna, tak není tu žiadne okno, je tu len takéto random okno, takže sa tu varím, v noci mám tu ventilátor, ale ten ničomu nepomáha. A akože mám manželskú posteľ pre seba, dobre, lebo Bianka neprišla, ale nemám tu žiadnu skriňu. Ja mám tu izbu, tiež luxusne, mám veľkú posteľ sama. A ja mám ale na rozdiel od Vanessy skriňu, takže aspoň niečo. You left your typewriter at my apartment. Za to máte táto fľaša. Wow. Ja by som si veľmi prosila takúto malú jachtičku. Akože ja som skromná, toto vôbec nie. Takúto mi dajte a budem spokojná. Ďakujem. Takúto vôbec nie? Nie, takú nechcem. Mne stačí malý. Zdravíme z terasy. Akurát sme si spravili takéto krásne ovocné misky. Z pekných druhov ovocia. A dneska sme boli v parku Güell, len sme sa tak motali po meste, bolo dosť teplo. A prišli sme sem. A už sme oddychovali a večera si pôjdeme na nejaký drnčík, ale... A boli sme na Taco Belli sa nájsť. Áno. Yummy. Wow. Wow. Ešte... No, takže náš bar hunting dopadol nakoniec celkom úspešne. Dali sme si fajnovú sangriu, 4,50 a hranolky. Kde je to churros? Ja neviem, kde to je, že tu to malo byť. Na druhý pokus to vyšlo. Miau, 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 miau. Toto by mal byť nový olympijský šport normálne. Tu je nejaká mušla. A ten kameň.
odtiaľ to prišli sme sem takou lanovkou, lenže keď sme sa ňou chceli vrátiť späť, tak sa pokazila. Tak nás odkázali, že máme ísť proste dole vlakom, ale ten vlak proste príde na inú zastávku, ako sme išli to lanovkou. Tak snáď sa dostaneme ešte dneska do Barcelony. Takže sme nasadli do vlaku, ktorý nešiel na našu stanicu, takže musíme čakať tuto na nejakej zastávke na ďalší. A už na nás došiel hlad, takže sme si narýchlo aspoň niečo kúpili, no. Tak zdravím vás, nachádzame sa tu pri obchode s moči a mám tu takéto mangové a asi sa tam nachádza aj zmrzlina, lebo je to úplne studené, tak ideme to vyskúšať. Je tam zmrzlina. Ako to hodnotíš? Tá zmrzlina je taký polotovar asi. Takže 7 z 10. Toto sa stane, keď TikTok dá nejaký tip na miesto. Ako všetci určite viete, tak mám extrémnu fóbiu s vtákov, hlavne s holubou. No a Barcelona je veru pre mňa veľká skúška. Ježiš. Avocados from Mexico. No, TikTok nám odporučil pizzeriu, ale trošku nás okašľali, lebo že mala mať 32 cm alebo 36 na priemer a má 24. A toto je akože margarita, ale moc syru tam teda nie je. A ja mám zase 4 druhy syra. Ale na to by bolo 4 € drahšie ako tá margarita, tak neviem. Našli sme churros, ktoré som tu mala pred 6 rokmi a úplne som o nich básnila. Tak to ideme vyskúšať. Sú to oni? Sú to oni. Keďže dneska Vivi more unieslo okuliare, tak si vyberá takéto fešné. Takže jediný, kto odišiel s okuliarmi, som ja. Hlásime sa vám z Barcelony. Dneska sme boli len na pláži, ktorú odporúčame, volá sa Nova Icaria. Oveľa lepšie ako to Barcelona, tam menej ľudí.
ale veľmi veľké vlny. Teraz už len posledné suveníry a zajtra ideme ďalej do Madridu. Je byť 40 stupňov. Keď budete v Barcelone, nekupujte tieto lístky na viacero dní, ale tento na mesiac, vyjde to lacnejšie. Posledný deň, nech sú peniaze, takže low cost. Celý čas, čo sme v Barcelone, hľadáme tento obchod, aby sme kúpili túto žabu. Toto je pre teba, Ondrej. Potom sme už zobrali všetky naše saky-paky a išli na hlavnú stanicu v Barcelone, ktorá vyzerala asi takto. A museli sme prejsť asi takým check-inom, ako je na letisku. A potom sme takto už mávali v Barcelone a bolo nám za ňou smutno. Nachádzame sa v Madride, alebo teda v pekle. Lebo tu je, že extrémne teplo. Strašne teplo. Počne sa počne piečka. A to čo? Pred Burger Kingom sme si na takomto kolese vytočili poukážky na zmrzliny a potom už sme sa pustili do objavovania Madridu, ktoré nám dokopy trvalo asi hodinu, pretože tu fakt nič nie je. Boli sme pri Kráľovskom paláci. Ako správne kresťanky sme nemohli vynechať ani návštevu katedrály. Nakoniec sme boli ešte na tomto hlavnom námestí, ktoré nám trošku pripomínalo Krakov, ale teda oproti Barcelone v tomto meste skápal pes. Ideme z baru, dali sme si super sangriu a barman sa nás pýtal, že sme z Estónska. Či sme z Estónska, ale si myslel, že sme proste z Estónska. V Madride chodia o polnoci smetiari s cyklistickými helmami. Vítajte v našom druhom ubytovaní. Oproti prvému oveľa menšie. Toto je náš obchovací priestor. A postele. No a potom vlastne ešte máme túto sprchu. Ale môžeme sa rozprávať zo sprchy až do postele. Sme vonku asi hodinu a už sa to tu nedá zvládať. Je to fakt strašné. Prejdeme na ubytko a budeme asi už len olympiádu pozerať. Keďže sme posledný deň v Španielsku, tak by musela vyskúšať tento burger s vajíčkom. Je výborný, fakt je dobrý. A ja som si dala nejaké hrianky s džemom. Cheese a hranolky. Tak my už sme v Madride na letisku, lečíme sa s týmto mestom a vidíme sa pri ďalšom vlogu. Spravili sme si takéto...